Dobrovoľný hasičský zbor Spišský Hrušov v spolupráci s obcou vás pozýva na 4. ročník súťaže o pohár starostky obce Spišský Hrušov, kde sa 22. júna v sobotu o 12. uskutoční na futbalovom ihrisku druhé kolo Spišskej hasičskej ligy v hasičskom športe. Tešiť sa môžete na 30 tímov, skvelé občerstvenie, o hudbu sa postará DJ Bejďo a samozrejme sme pre vás prichystali kopec ďalšej zábavy. Sponzory súťaže, Svet hasičov, obec Spišský Hrušov, Flower Shop, potraviny Fresh, Ela Express, kamenárstvo Buddy, Shaggy, videa z vašich súťaží, Boušik Fotografi, DJ Bejďo, Realmont, hasičský šport, Ďoďo, voda, plyn, kúrenie, Studne 65, Urbariát Spišský Hrušov, Václav Rajprich, Martin Klešč, Rastislav Šofranko, hostinec L plus F, Bar na rožku, partneri súťaže Bioplus, Progroup, Himsel, Flaviol, Jozef Pavlištík a Peter Umančík.